Jai Gurudev. V poslednom videu sme začali rozprávať o 6 angách Šaranágati. Je to naša nová séria, ktorá sa venuje Šaranágati, teda plnému odovzdaniu sa Boha. Tých 6 ang Šaranágati má ešte iný názov, Šadanga yoga. Šad znamená 6, anga znamená vetva, alebo časť, alebo v našom prípade budeme používať slovo krok. Takže je to vlastne 6 krokov, ktoré vedú k Šaranágati, k úplnému odovzdaniu sa Bohu. Keď si ich vymenujeme, tak je to Anukulya Sankalpa, zjednodušenie to, čo máme robiť. Pratikulya Varjanam, teda to, čo nemáme robiť. Karpanya, bezmocnosť. Mahavishvas, plná viera. Goptrtva Varanam, úplná požiadavka oddaného. Atmanikshepa, úplné odovzdanie sa Pánovi. Tieto kroky nám vedia pomôcť dosiahnuť Šaranágati, úplné odovzdanie sa Bohu. No to, že ich budeme vykonávať, ešte neznamená, že je tým Šaranágati garantované. Nemožno s nimi dosiahnuť Božiu milosť. A tú Božiu milosť nemožno ani zadržať, pokiaľ niektorý z krokov nie je splnený. Lebo o Božej milosti a o Šaranágati rozhoduje sám Boh. V minulej časti Avari hovorila o prvom kroku, teda Anukulya Sankalpa. Keď si troška pomôžeme slovenčinou, tak výraz Anukulya nám môže pripomínať naše áno. Takže Anukulya Sankalpa, tam si hovoríme áno, toto mám robiť, áno, toto mi prospieva, áno, toto mi pomáha byť v harmonii s Bohom, s jeho vôľou. Toto je prospešné na duchovnej ceste. Prakticky je to všetko to, čo nás priamo spája s Bohom, alebo čo nám na tej ceste k Bohu pomáha. To priame môže byť napríklad čantovanie Božieho mena, sadhana, satsangi, ale aj bežné veci, ako je starostlivosť o seba, svoju myseľ, telo, 12 pilierov dharmy a ich dodržiavanie, spoločnosť rovnako zmýšľajúcich ľudí, sanga. To sú všetko veci, ktoré sú pre nás výťahom do neba. Druhý bod, Pratikulya Varjanam, je pravým opakom prvého bodu. Tiež si môžeme pomôcť slovenčinou, lebo práty sa podobá na naše slovíčko proti. Takže toto je proti nám, proti našej ceste. Toto nám bráni kráčať smerom k Bohu. Nie je to v harmonii s Božou vôľou, neprospieva nám to. Je to všetko, čo je vlastne našim výťahom, ale do pekla. Je to nepriateľ skutočného jogína. Ako Avari minule spomínala príklad športovca, že musí cvičiť, posilňovať, robiť stretching, byť disciplinovaný a tak ďalej. Rovnako aj tomu športovcovi neprospievajú určité veci. Nemal by piť alkohol, brať drogy, fajčiť. Takisto je pre ňoho neveľmi prospešné, keď má málo výživy, alebo keď sa prejedá, keď má nedostatok disciplíny a tak ďalej. Rovnako aj človek na duchovnej ceste by mal vedieť, čo mu neprospieva. Alkohol, drogy a fajčenie sem nepatria rovnako ako tomu športovcovi. Takisto sa môže strážiť svoje myšlienky, pretože z negatívnych myšlienok potom vznikajú negatívne slová a činy. Treba si strážiť to, čo človek pozerá, to, čo počúva, pretože kam obráti tú pozornosť, tak to sa stáva jeho skutočnosťou. Rovnako ako keď sme hovorili, že treba dbať o seba a svoje okolie, o čistotu, tak tá negatívna časť je to, že keď máme okolo seba neporiadok, tak to odzrkadluje naše vnútro. Spoločnosť takisto tvorí to, kým sme. Pretože kým sa stretávam, tým sa stávam. Ak bude človek v spoločnosti niekoho, kto holduje svetskému životu, alkoholu, drogám, tak je úplne vysoká pravdepodobnosť, že sa pridá. Hej? Keď chceš s vlkom byť, musíš s ním byť. No a potom ešte môžeme hovoriť o vďačnosti. Keď berieme všetko ako samozrejmosť, tak to nás tiež nepribližuje k Bohu. Pán Krišna v Bhagavad Gite neustále hovorí o tom, že čo by sme mali alebo nemali robiť, ak sa chceme k Bohu priblížiť. Keď si zoberieme príklad 16. kapitoly, ktorá sa nazýva božské a démonické vlastnosti, tak tým božským vlastnostiam pán Krišna venuje 3 verše a zvyšok venuje negatívnym vlastnostiam. Je to tiež na zamyslenie.
A keď si zoberieme verš 21 z tejto kapitoly, tam sa hovorí, že do pekla vedú 3 brány. Túžba, hnev a chamtivosť. Preto by sa ich mal človek vzdať, lebo prinášajú duši skazu. O túžbe sa v Bhagavad Gite hovorilo už od začiatku v prvých 6 kapitolách, kde sa hovorí o karma jóge. Pán Krišna hovorí napríklad, že človek by mal konať, ale nemal by túžiť po výsledkoch svojej činnosti, pretože to patrí do tohto bodu, pratikulia varjanam. Takisto v 2. kapitole vo veršoch 62-63 veľmi pekne opisuje o tom, ako vzniká tá túžba. Že keď človek obratí svoju pozornosť na objekty svojich zmyslov, na predmety tých zmyslov a predmety túžob, tak sa k ním pripútáva. A z tej pripútanosti sa rodí túžba, z túžby vzniká potom hnev, z hnevu vzniká ilúzia, klam. V ilúzii človek stráca pamäť a zo stratou pamäte stráca schopnosť rozlišovať. Bez rozlišovania, či je niečo dobré alebo zlé, nesprávne, je človek stratený. Keď sa obzrieme teraz na Vianočné sviatky, tak môžeme jasne vidieť túžbu, ako s ľuďmi pracuje. Obchody boli preplnené ľuďmi, ktorí naháňali vianočné darčeky, aby uspokojili túžby svojich milých. A možno len hádať, koľko ľudí si svoj darček alebo darčeky rozbalilo a boli sklamaní, pretože ich túžba nebola naplnená. Žiadna túžba obrátená k vonkajšiemu svetu, k uspokojeniu vlastných pôžitkov, ega, nemôže uspokojiť dušu človeka a od Boha len vzdialuje. Toto nám bráni vidieť Boha a kráčať k nemu, lebo pozornosť je obrátená von, k hmotnému svetu, uspokojovaniu vlastných túžob a potrieb, k vlastnému potešeniu. Sú to naše návyky, negatívne vzorce a myšlienky, ktoré si musíme uvedomiť a zmeniť ich, transformovať. Guruji Paramahamsa Vishwananda v nedávnom príspevku napísal, že negatívne myslenie je tiež len návyk a ťažkosti prichádzajú preto, že nie je ľahké zmeniť návyky, pretože to vyžaduje určitý čas a vôľu zmeniť sa. Treba sa ovládať svoje myšlienky, lebo z nich vznikajú slová a činy. Keď som tvorila tento príspevok, tak som čítala citát z aplikácie Inspirations od Gurujiho a ten hovoril: keď čantujete Božie meno, keď ste na duchovnej ceste, brána, ktorá viedla dole kopcom, je pre vás zatvorená, no výťah, ktorý vás zoberie vyššie, je otvorený. Takže máme definované, čo máme robiť a čo nemáme robiť a tešíme sa na vás na budúce pri ďalšom kroku Šaranágaty. Prajem vám pekný deň. Jai Gurudev.